Schyľuje sa ku štartu. A v tejto chvíli sa tak stalo, takže Memoriál Jozefa Břečku, rovina druhej kategórie na 1400 metrov bola odštartovaná a Diana Rosensturm ako prvá začala diktovať tempo, vedľa nej je to Fila Langlais, za ňou Trnava, ale už sa na tretie miesto dostala Meridian's Hope, Renessi zo štartového čísla 1 je na priebežnej štvrtej priečke, Borsa Charm, Muffin Princess a Exotic Beauty. Zhruba 1100 metrov pred cieľom sa diktovania tempa chopila Meridian's Hope a vypracúva si pred zvyškom pola zhruba 2-3 dĺžky. Ten zvyšok pola vedie Fila Langlais, za ňou je to Trnava, Diana Rosensturm, Renessi, Muffin Princess, vedľa nej je to Borsa Charm a Exotic Beauty je takisto v kontakte. Meridian's Hope na konci protiľahlej steny má stále náskok zhruba 2 dĺžok aj pri točení do oblúka pod výpadovkou. File Langlais na druhom mieste, Diana Rosensturm sa celkom dobre drží druhou stopou, vedľa nej je to Renessi, ale tá teraz trošku vycovala. Teraz sa to tam premiešava. File Langlais druhou stopou ide na úroveň Meridian's Hope. Trnava takisto vytočila vonkajškom a ešte viac metrov tam musí nabehať Borsa Charm. Od bariéry je to Meridian's Hope, Diana Rosensturm a File Langlais. Renessi bude útočiť, Meridian's Hope na bariére a File Langlais, Meridian's Hope a ešte Diana Rosensturm medzi nimi. File Langlais je to, alebo Meridian's Hope, ale je to File Langlais, takže zverejnkyňa trénera a majiteľa Ota Valachoviča File Langlais zatiaľ neoficiálnou víťazkou, na druhom mieste